Ľubomíra, že dobrý večer, poprosil by som, keby pán Chmelár v stručnosti mohol povedať svoj názor na Putina. Taká otázka, že v stručnosti názor na Putina. Stručnosti. Tak to poviem. Poviem A a poviem aj B. Dobre, to sa mi páči. Dvojka Putin-Lavrov je podľa mňa pre ruské štátne záujmy, a teraz ma vnímajte tak, ako to hovorím. Nehovorím to, že je to pre nás a pre svet, pre ruské, lebo aj Rusi majú prirodzené, legitímne vlastné štátne záujmy, pre ruské štátne záujmy najlepšia dvojka od čias Petra Veľkého. Skutočne. To je štátnická dvojka. Povedal by som, Lavrov je najlepší minister zahraničných vecí od čias obávaného Andreja Gromika a Putin je naozaj proste štát, z tohto hľadiska štátnik veľkosti Petra Veľkého, aj so všetkými negatívami. Teraz nehodnotím otázku, ako sa staviam ja k Putinovi. To je to B, ktoré chcem povedať. Vladimír Putin nie je politik môjho strihu. Je to politik, ktorý je výrazne populistický, konzervatívny, ktorý stavia naozaj často veci na teórii hier, vie, ako rozdielovať spoločnosť, ako ju ovládať a dokonca celý ten režim jeho je, treba povedať, aj na naše európske pomery výrazne autoritatívny. On sa dokonca posunul z tej roviny. Smiešné na tom je, že jeho kritici ho vždy volali totalitárnym režimom aj pred 10 rokmi, pomaly aj za Jelcina, ale čisto z politologického hľadiska Putinov režim sa za 10 rokov posunul z hybridného režimu, teda z režimu ktorý by sa dal nazvať takou kázovou demokraciou, do autoritatívneho, ktorý už má výrazné znaky výrazných porušení demokratických princípov, ale stále a rozhodne to nie je nejaký diktátorský režim. Je to režim, ktorý by mohol byť pre nás na to, na čo sme my zvyknutí, poriadne nepríjemný, ale v každom prípade my by sme si už mali zvyknúť prestať moralizovať. Ak chceme prehlbovať demokraciu, ak chceme na túto otázku prednášať závažné stanoviska, tak to robme pre Boha u nás doma, na Slovensku, v Európe. Snažme sa, aby... náš štátny záujem mať na prvom mieste? Nehovorím, že... Lebo že z toho mi kúka Smatana teraz toto, viete, že on tak tvrdí, že nemoralizujme, my sa pozerajme v prvom rade na náš štátny záujem Slovenska a nehľadajme, kto je vynik, či Amerika, či Rusko, či Henty. No počkajte, toto ste úplne prekúčili. To som zle? Dúfam, už som sa zlákol. Nie, myslím to tak, že ak nám leží na srdci demokracia, tak riešme jej problémy v jej srdci tam, kde to je vlastné tej kultúre. A jednoducho Európa je kolískou demokracie. Európa by sa mala snažiť, aby tú demokraciu prehlbovala na všetkých úrovniach, aby ju zdokonalovala aj s prvkami priamej demokracie a tak ďalej, ale my proste nevnúcujme vlastné pravidlá života v kultúrach, ktoré sú zvyknuté na niečo celkom iné. Ja nehovorím, že Rusi alebo iné národy nemajú, alebo Číňania, alebo tak, že nemajú predpoklady na demokraciu. Ja len tvrdím, že proste tieto záležitosti, ak sú proste záležitostiami, kde by Európa nemala moralizovať, ak na jednej strane generál Mursi v Egypte, diktátor, ktorý prišiel k moci vojenským prevratom a nechal popraviť 100 opozičných predstaviteľov, ktorí sa dostali k moci demokratickými voľbami, a 2 dní po tomto rozsudku Spojené štáty oznámili, že dodajú Egyptu nové zbrane. Tak viete, celý svet vidí to naše pokrytectvo. O tom toto je. My by sme nemali moralizovať. Takto som to ja myslel. Nemali by sme moralizovať v iných štátoch, keď sme si neurobili poriadky sami doma.